Výborným pomocníkom pri uvoľňovaní stuhnutého muskulu piriformis sú masážne valce alebo masážne loptičky. Ideálnym spôsobom, ako ho uvoľniť, je preloženie nohy na strane, kde chceme musculus piriformis uvoľniť, naváženie sa na tú polovicu zadku a vyhľadávanie stuhnutých miest. Klient ich vie veľmi spolahlivo nájsť aj sám. Dobre? Ďalším výborným cvičením, ktorým môžeme pokračovať, sú vnútorné rotácie v bedre. Dáme sa do takéhoto širšieho postavenia nôh, pričom vtočíme jedno koleno smerom dovnútra a druhé. Efekt tohto cvičenia môže byť dvojaký. Jednak aktivujeme svaly, ktoré sú zodpovedné za vnútornú rotáciu v bedre a zároveň dojde ešte k príjemnému uvoľneniu stuhnutých bedier. Predchádzajúce uvoľňovacie cvičenia je vhodné nadviazať aktivačnými a posilňovacími cvičeniami. Výborným cvičením je táto pozícia na boku, kedy vtočíme bedro smerom dovnútra a budeme sa venovať unožovaniu. Ako odpor môžeme využiť či už ruku terapeuta alebo gumený miniband. Dávame pozor, aby sme udržali bedrový kolb v pozícii vnútornej rotácie.